Tumi? Ostaneš na večeru? Nie. Už som si dal. Ale... Kaj tak idem k mi? Budeš tam aj spať? Ešte neviem, napíšem ti. Majte sa. Ahoj. Čau. Wow. To sa zmenil, čo? Čo ty chceš povedať? Kedy býval sám, tak je taký zodpovednejší. No, ja priniesol tanier, umýl ho, odložil. Veď pred 2-3 rokmi by také niečo nespravil. Vidím, že ti chýba skúsenosť v tomto obore. Hm. Ale o čom to hovoríš? Hm. Vo vývoji každého mladého muža sú rôzne fázy. No a Tomáš v tomto nie je ničím výnimočný. A teraz dosiahol profil užívateľ-platiteľ. Aha, a čo to znamená? Ha, že sa stará iba o svoje veci. Umie iba ten riad, ktorý použije. Natankuje auto len na tie kilometre, ktoré prejazdí, chápeš? Uh-huh. A aké ešte iné fázy existujú? Ešte tu máme socialistu. No, to je typický Oli. Má pocit, že všetko patrí všetkým, všetci pracujú na všetkých, akurát sám seba kladie na posledné miesto v hierarchii, aby mal samé výhody a nemusel preto nič urobiť. Nepracuje, doma nepomáha, ale býva a stravuje sa. No, to je ako Samko. Nie, nie, pozor. Samko je inde. Kde? Anarchii. Využíva systém, ale neuznáva ho a revoltuje proti nemu. Klasický profil anarchistu. Wow. Takže počkajme, ty keď si odišiel v 28 od svojich rodičov, ty si bol aký profil? Chudák.